Mesto Žarnovica, keď to veľmi hrubo poviem, trápia dve veci. Po prvé voda a po druhé voda. Jedna voda je pitná voda a druhá voda je tá druhá odpadová voda. My sme sa asi minulý rok zhruba rozprávali o tej prvej, teda o tej pitnej vode, kde boli teda, alebo sú aj ešte v súčasnosti zámery vybudovať vlastné nejaké rezervuáre. Najprv sa teda pristavme pri tomto, v akej fázi toto je, ako ste pokročili, s kým a kde. S pitnou. S pitnou teraz. Pitná voda momentálne, teraz už tento mesiac by mala byť ukončená štúdia, kde teda som už na strašne veľa apelovania na Stredoslovenskej vodárenskej vzhľadom na túto situáciu, čo tu nastáva, hlavne teda pri tých veľkých klimatických výkyvoch v letných mesiacoch, že sme konfrontovaní s nedostatkom pitnej vody. Pustila sa Stredoslovenská vodárenská do štúdie na optimálne nejaké nové zdroje pitnej vody v tomto území. A tá štúdia by mala byť hotová tento mesiac, pokiaľ mám informáciu. A na základe tých výsledkov by sa malo navrhnúť teda, ako postupovať ďalej pri zabezpečení väčšieho množstva pitnej vody pre ďalší rozvoj. Takže takáto je situácia. Čiže ja zatiaľ nič konkrétne nevieme, hej? Zatiaľ nič konkrétne, ale sú tam navrhnuté riešenia, ktoré by boli pomerne aj rýchle riešiteľné. Samozrejme, že pri finančnom krytí. Takže ja osobne si myslím, že o tomto už vedia aj na ministerstve životného prostredia na sekcii vôd, pretože ja bombardujem každého ministra, ktorý sa tam nový objaví. Niekedy si to stihne ešte ten istý aj prečítať, čo mu píšem. ale skutočne od predchádzajúcich vlád ich bombardujem pravidelne za posledné 4 roky listami a vždy to ide od predsedu Národnej rady cez predsedu vlády, cez ministra životného prostredia, cez ministra hospodárstva, lebo to je skutočne problém, ktorý má veľmi, veľmi široký dopad. A preto teda popisujem im tú situáciu a dokonca v poslednej dobe už tam pripisujem aj to, že jednoducho že je to pomaly nepochopiteľné aj pre tých, ktorí sem prídu investovať. Viete, ako som spomínal, že tu už proste investovali v posledných 10 rokoch tie firmy a to som ešte malé firmy ani nepočítal, alebo menšie, teda pardon, aby som niekoho neurazil. A len tie najväčšie, hej, že oni tu investovali tých 180 miliónov a chcú ešte ďalej investovať, ale oni sa pýtajú, prosím vás, ako, a ide sa s týmto niečo robiť? Tak oni vedia, že u nás tie kompetencie sa rozbili a že samospráva dnes skutočne má strašne malé páky na to, aby vytvárala podmienky pre podnikateľov a veľké subjekty. Lebo vodu a kanál má niekto iný, teda kanály odkanalizovanie niekto iný v kompetencii a dokonca ten zase je odkázaný na to, že to len on môže žiadať a pritom to len my potrebujeme tu v tomto meste, takže to som chcel povedať, že jednoducho nie je to jednoduchá záležitosť, aby sme tieto veci trošku dali dopredu, alebo pohli dopredu. Ale o to viacej ten problém exceloval a dá sa povedať, že úplne začal byť tak vypuklý, že už to nemôže nikto si nevšimať, akože, že čo nám to tu stále vypisuje ten primátorko a neviem čo, že fakt ten problém tam je, pretože oni už sa začínajú ozývať aj tí podnikatelia a iní podnikatelia. Predsa, keď tu príde investor, tak on sa pýta, prosím vás, budeme tu mať kde ubytovať kvalifikovanú pracovnú silu? Jasné, podľa územného plánu, čo je naša kompetencia. Tam. No dobre, keď to budú stavať, až sa vyrieši dostatok vody a samozrejme, keď už teda riešime vodu, tak pritom sa to bude musieť riešiť aj to odkanalizovanie. Pretože to sú fakt dve veci, ktoré je vlastne na jednej strane voda čistá,
ktorá sa používa potom, teda čo s ňou, keď už je použitá. Ja som aj v minulosti deklaroval, že mesto kvôli rozvoju týchto aktivít, akýchkoľvek, teda aj individuálne alebo celkové potrieb obyvateľov, tak že sme ochotní aj investovať peniaze do týchto, ja neviem, nových vetie vodovodných, nových vodojemov akumulačných. Proste to už je jedno, že či teda navýšením nejakých akcií ako u akcionára, alebo teda nech nám to začnú podľa nejakého finančného plánu splácať a odkupovať do majetku. Mne to je úplne jedno, len jednoducho nech to tu nezastane. No a teraz je situácia taká, že teda mala by byť ukončená tá štúdia, lebo môžem povedať, že behom, ja neviem, 3-4 mesiacov sa rozhodlo, že sa ide robiť štúdia a vyčlení sa to peniaze, tak to je obrovská rýchlosť na stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, pretože takéto veci sa dlhodobo plánujú. Takže asi to nabralo trochu na vážnosti a zaujímali sa o to už aj z ministerstva hospodárstva, z MH managementu, ktorí majú na starosti umiestňovanie investícií na Slovensku a podobne. A samozrejme, že teraz to začalo rezonovať aj v záujme ministerstva výstavby, konkrétne s výstavbou tých bytov, pretože toto už nie je nejaký výmysel nejakého starostu alebo primátora, že ideme stavať byty, ale nemôžeme, lebo oni už sú prekvapení, nie že prekvapení, oni sú zaskočení tým, že to, čo vytrubujú, že teda poďme hromadne stavať tie nájomné byty, a ja im hovorím, prosím vás, ale tu už chce niekto stavať tie nájomné byty, len nevie, kde má zohnať tú vodu, ktorá zase kvôli týmto mešká a nevie, kde to potom, do ktorého kanála to zaústie, pretože meškajú aj s tou rekonštrukciou čovky. Takže môžem povedať len v tomto momente, že zajtra mám stretnutie s poradcom predsedu Národnej rady a hlavne teda politické strany, ktorá je vo vláde. A už som sa dvakrát na tú tému s nimi rozprával, aj konkrétne s pani štátnou tajomničkou z ministerstva výstavby, ktorá má v gestii výstavbu nájomných bytov, alebo teda nájomného bývania. Takže musím povedať, že sú veľmi ústretoví, pokiaľ som sa teda k ním dostal, tak sú veľmi ústretoví a zajtra teda máme spoločné rokovanie aj s investorom na Pozanie a za prítomnosti teda aj týchto ľudí, kde cez nich sa snažíme ovplyvňovať aj postoj ministerstva životného prostredia, že skutočne táto situácia je tu veľmi naliehavá, aby sme ju čo najskôr vedeli vyriešiť, tie investície, tie privátne sú tu, sú pripravené a my nevieme vytvoriť im podmienky na to, čo vlastne potrebujeme, aby tie investície mohli byť zrealizované. Takže no, je to dobre, celé také. Pozrime sa teda ešte na tú druhú vodu, teda na v podstate čističku odpadových vôd pre laickú verejnosť, širokú verejnosť. Čo s tým v podstate má mesto, keďže je to súkromná firma? No, takto. Nie je to úplne súkromná firma. Čističku odpadových vôd vlastní Stredoslovenská vodárenská majetková, kde my sme akcionári mesta a obce. My sme vlastne vložili do toho nepeňažný majetok. A oni tento majetok prenajímajú v stredoslovenskej vodárenskej prevádzke, tzv. Veoly, to sú tí, keď niekde tečie a všetci ich bombardujú, aby to opravili a oni to stejne prídu až neskôr opraviť. Ale mesto je menšinový. Samozrejme, tam sú všetky mestá, takže my sme tam akcionári, ja neviem, aký máme tam ani podiel v akciách. Ale dosť podstatné je to, čo som... Čiže to není len o tejto čističke? To je ako celkové? Áno, to je o všetkých čističkách, ktorých sa týka možno ten istý problém, ktorý je v Žarnovici. Tento žarnovický problém nastal vlastne, že z toho dôvodu, že dlho to bolo vo vlastníctve bývalých vlastníkov alebo tých, ktorí sprivatizovali Preglejko a následne potom dostratené, ja neviem, už, ktorí sa tam všetci pohybovali, pokiaľ im to trvalo, že to skutočne rozkradli, tú čističku potom odkúpila Stredoslovenská vodárenská. Stredoslovenská vodárenská, keď videla, že proste sa to atomizuje, predáva sa to, rozpredáva, tak vedeli, že nebudú môcť spravovať len potrubia tu, ale že bude treba mať v majetku aj tú čističku. Tak ju odkúpili, ale medzi tým vlastne roky sa do tej čističky neinvestovalo a tá čistička už ostala technologicky tak zastaralá, že ona vlastne
podľa niektorých údajov už pred 15 rokmi mala byť rekonštruovaná celá tá technológia, ktorá tam je. To znamená, že nastal problém, že technológia už nevyhovuje, už nie je schopná a v krátkej dobe bude potrebné investovať do toho, lebo skutočne by mohla nastať ekologická katastrofa, keby to ruplo. To je jedna vec. A druhá vec, že samotný rozvoj mesta už jednoducho je tak silný, že nepostačujú tie jednotlivé zberné kanalizačné vetvy. Poviem príklad, keď ulica mala, ja neviem, potenciál, že bude tam postaviť 10 domov, no tak to je jasné, že tam bol nejaký priemer potrubia. A dneska tá istá ulica už pokračuje a už má pomaly 500 metrov a je tam 150 domov. Takže aj z tohto dôvodu sa musia všetky tie vetvy už prispôsobiť tým potrebám, ktoré už tá zastávanosť toho územia si vyžaduje. A samozrejme, že aj nejaký potenciál pre ďalší rozvoj. A toto súvisí s tým jedným projektom, ktorý je vlastne pripravený a je spracovaný stredoslovenskou vodárenskou majetkou, kde sme akcionári, pretože dosť sme do toho tlačili a po 5 rokoch sme sa dostali medzi priority s tým, že už všetko dokonca bolo zrealizované. Tu bolo majetkoprávne vysporiadanie. To znamená, že tam bolo obrovské množstvo účastníkov. Veď si predstaviť na 13 km potrubí, koľko je tu účastníkov, cez koľko súkromných pozemkov to ide. To znamená, že to bola obrovská práca, aby vôbec vošlo do platnosti územné rozhodnutie. A potom teda ešte následne aj stavebné povolenie. Toto všetko prešlo, dokonca to aj vysúťažili, lebo Ministerstvo životného prostredia malo otvorenú výzvu, priebežnú výzvu, že ako náhle tam budú alokované peniaze, tak keď máte hotový pripravený projekt a vysúťažený dodávateľa, tak môžete projekt podať. Takže my sme v tejto fáze, že všetko je tam hotové administratívne a toľko práce je za tým, lebo mesto fakt... My sme ich jednoducho hnali a my sme vytvárali podmienky, my sme oslovali tých vlastníkov, pritom zhotoviteľ tohto projektu bola Stredoslovenská vodárenská. Ale my sme boli ten hnací motor, aby sme ich do toho dostali a nakoniec, keď tento rok mala byť na základe tej výzvy, o ktorej som hovoril, že priebežne a je otvorená tá výzva na čističku odpadových vôd a odkanalizovanie, tak nakoniec v máji mali by tam alokované niemalé peniaze, kde my sme sa tam dostali v rámci priorit kraja na druhé miesto. Prvá bola Kremnica, pretože Kremnica tam je úplne katastrofálny stav. Tam je asi 7 výpustí a je to nielen hanba Slovenska, ale to je hanba asi na celý svet. Tí tam ale nemajú čističku. Áno, presne tak. Že v takejto dobe my... Staré kráľovské mesto, to je ako... A keby tie peniaze neboli k dispozícii, tak nepoviem ani slovo. No ale dosť na tom, že tento rok bol stav taký, ako hovorím, sa čakalo na máj a prvé poradí mala byť Kremnica, my v druhom poradí, tretia sami vidí Nová Baňa. Podľa stupňa aj priority, aj podľa stupňa úkonov, ktoré už boli všetky hotové, aby nikomu nebránilo efektívne čerpať a aby mohol byť schválený ten projekt. No, dnes sme v júni, žiadne peniaze tam nealokovali, dokonca naopak z ministerstva životného prostredia teraz zase po výmene vedení prišlo, aby boli nejak upresnené tie priority, ale oni by potrebovali tu, úplne niekde inde, kde ešte není možno ani čiarka spravená tejto administratívnej príprave takéhoto veľkého projektu. To je proste, viete, to je situácia, že keď to čítate, tak neveríte vlastným očiam. Tak som sa rozprával na tú tému a s investičným riaditeľom hovorím, tak ako čo s tým ideme robiť? Hovorím, no tak my ideme slušne odpísať, že tu nemáme ešte nič pripravené, ale tieto už máme na komplet pripravené a tie už čakajú pomaly rok, či sa to spustí alebo nespustí. Takže zatiaľ odpoveď nemám, žiadnu, ale tiež sa teda snažím aj s tým, že aj s tými ľuďmi, o ktorých som hovoril, aj s pani štátnou tajomničkou, proste ich jednoducho nasmerovať tam, že tu je 5 minút po 12, aby sa nezastavila výstavba tých bytov, lebo aj ten investor, ktorý tam je na tej pozanie, tak ako
Oni hovoria, že určite už od toho neodstúpia, pretože to je investícia za 5 miliónov, ktorú tam zrealizovali. Napríklad, hej, napríklad tí, ktorí sú na Facebooku, tak aby až sa tu nič nedieje, tak neviem, momentálne sa udiala do občianskej vybavenosti investícia za 5 miliónov. Ale oni sú rozhodnutí tak či tak, potom pokiaľ nebudú vidieť, že to berie nejaký rozumný koniec a v dohľadnej dobe, tak oni budú hľadať vlastný vodný zdroj. Len znovu zase narieza na problém, že kam ho odkanalizovať, pretože už ďalšie vyústenie do Hrona proste životňari asi nepovolia. Takže to sú spojité nádoby ďalšieho rozvoja tohto mesta, ale hovorím, ja sa snažím robiť všetko preto, aby to nezastalo, aby tieto projekty išli, lebo to je vlastne budúcnosť Žiarnovice. A z tohto dôvodu tu bol aj minister hospodárstva? Áno, z tohto dôvodu, pretože ja som ho pozval v súvislosti s tým, že aby sa zjednodušil systém a požiadal ho, aby sa zjednodušil systém tzv. Duálneho vzdelávania, pretože investori v tom areáli majú reálny záujem o prípravu a aj samozrejme zabezpečenú obnovu pracovnej sily. To znamená, že kvalifikovanú pracovnú silu budú potrebovať a na to budú potrebovať duálne vzdelávanie, ale teda aby sa to nejakým spôsobom fakt zjednodušilo aj administratívne a tým pádom by to otvorilo možnosti aj pre tých investorov, že áno, má to tú perspektívu, lebo vieme a máme zabezpečené, že si nemusí kvalifikovanú pracovnú silu, že si ju nemusíme dovážať z tretích krajín, lebo všetci dobre vedia, koľko ľudí tam robí zo zahraničia, lebo momentálne kvalifikovaná pracovná sila na Slovensku je dosť veľký problém. Ale pozrie sa aj na čističku? No áno, to síce sa ako tak akože bránil, že teda, že toto nie je jeho kompetencia a neviem čo, ale povedal, že teda skúsi, má na to nejaké tiež mechanizmy, zrejme asi kolegovci, možno ja neviem, ako prebiehali rokovanie na vláde, ja som tam nikdy nesedel, ani by som nechcel, ale to som chcel povedať, že prislúbil, že teda pozrie sa, lebo od toho závisí aj investícia v tom bývalom areáli, pretože keď teraz už nepostačujú kapacity na čistenie, teda biologické čistenie z takejto výstavby, tak aj tam sa musia počítať kapacity, lebo aj nie len teda priemyselné vody, ktoré sa musia prečisťovať, ale aj tam podľa počtu zamestnancov potrebujete mať určitú kapacitu na hygienické potreby. Aj keď nie takú veľkú ako na bývanie, ale musíte mať. A to nepriamo súvisí aj s tým. Takže ja už proste som ochotný komukoľvek napísať, kto zareaguje. A musím povedať, že minister Sulík zareagoval a takým by som povedal štandardným spôsobom, že sa ozval a povedal mi, kto aké veci budú riešené cez MH Invest, to, čo je vyložené parketa ministerstva hospodárstva, no a ktoré by teda sa snažil nejakým spôsobom po tom stretnutí tu. Takže dohodli sme sa, ja si myslím, že ja neviem, koľko ubehlo, možno nejaké 2 alebo 3 týždne, ako som ho pozval listom do Žarnovice, pretože ja som mu skutočne popísal tú situáciu, ako som tu spomínal, že tie investície dosiahli už takúto sumu a je teda záhodno, aby si to všímali aj centrálne inštitúcie, pretože nie je to v mojich silách, aby sme z rozpočtu mesta mohli zabezpečiť takéto investície, ktoré im chýbajú, tie infraštruktúrne. Takže prišiel a snažil sa nám nejakým spôsobom pomôcť. No a čo sa týka toho duálneho vzdelávania, tak oni majú vlastne ministra školstva, takže to som ho prosil, že keby sa to nejakým spôsobom dalo riešiť jednoduchšie. A čo sa týka toho druhého rokovania, čo sa týka výstavby bytov a aj teda dokončenia tej čističky odpadových vôd, tak som mal už 2 pracovné stretnutia s pani štátnou tajomničkou, pretože vždy chcela nejaké podklady na nejaké spoločné rokovania medzirezortné, že v čom vlastne vidia oni slabiny a nedostatky a pritom netreba až tak veľa, aby sa to podalo ďalej. No a v súvislosti s tým teda mám aj zajtra stretnutie s poradcom pána predsedu
Národnej rady, pretože on na tieto problematiky má ľudí alebo poradcov, ktorí sa vyložene špecializujú na tieto oblasti. Takže zajtra dúfam, že sa na niečom spoločnom dohodneme, na nejakom spoločnom postupe, aby ten projekt výstavby bytov neostal len na tom investorovi a keď si teda aj navrta tú vlastnú vodu, tak aby to zase nezostalo na čističke odpadových vôd. Takže toto je posledné také informácie, ktoré mám najčerstvejšie. Takže ako mimo teda kosenia a nekosenia trávy, tak ja trávim čas takto s lobovaním s ľuďmi, ktorí môžu reálne ovplyvniť tieto problémy, s ktorými mesto zápasí. Takže myslím si, že keď ešte vydržíme v takomto nasadení, tak s niečím pohneme a keď z týchto problémov sa nám podarí 50%, tak už len 50% bude treba vyriešiť. Takže treba ísť ďalej. Treba si stanoviť tie priority, ako som povedal aj v prípade toho kaštieľa. A pôjde to, tak by som povedal správne, aj v Žarnovici.